Knižnica v Hurbanove v posledných 2 týždňoch praskala vo švíkoch. Nešlo však o žiadnu návštevu typických knihomoľov. Bol tam denný tábor. V dobrom naň budú určite spomínať tí, ktorých sa takto podarilo dostať od televízorov a od počítačov. Denne k dispozícii bazén, rôzne hry, remeslá, ale aj živé zvieratka, ktoré na káričke vozili zo susedstva. V priebehu 10 dní sa v knižnici vystriedalo viac ako 40 detí, väčšina z nich by nemenila. Ako prilákať deti naspäť do knižnice? No ako? Hrou. Ja som sa najprv nechcela, len mama sa mi ma donútila. Veľmi dobre to bolo. Nebolo strašne dobre. My sme spievali raz, ale vyhral som 2. miesto v básni. Neviem, jak sa volá. Tety a ujovia z kultúrneho domu vraj pripravili úžasný program a mračili sa len výnimočne. No, niekedy sme niečo vystvárali. Sú veľmi vynaliezavé, my ich musíme odhaliť skôr, ako niečo vyvedú. Keď sme mali prvý týždeň také obrovské teplá, tak chodili povinne sa schladiť do knižnice, čo sme radi. Vždycky išli domov s knižkami. Tábor sa niesol v znamení vierozvescov. Generálku krátkeho pásma, ktorého rodičovská premiéra bude na záver, sme si nenechali ujsť. Hrali sme sa, veľa sme dostali jesť a mali sme aj prednášku o Cyril a Metóde. Keď som ešte nechodila do tábora, nič som nevedela o Cyrilovi Metódovi. To ešte neviem prečo, ale je to dobré vedieť niečo. Divadielko, poradiť! Tu sa stalo. Si mi toto potiahla a buchla som si toto ústa. Hlaholík. Hlaholíka. Písmo Hlaholíka, to je to meno pravé. A pokloníme sa, áno? Pre televíziu Joj, Drahu Dobrovičová.